A tuto sa už blížime s doktorom Vaským po palisádach smerom tuto hore na Modroňovú a Národnú radu. Tak pár ľudí si možno aj vyspovedáme, nie? Že čo si to myslia. A možno, že si potom reproduktor a urobíme aj pár trojku, ne? No, až štvorku. No. No, tu ideme na prvou z ľadeho 2018. Húha, toľko národu je tu. Koľko národ? Hi, mani Jürgen. Hi, mani Jürgen. Takto. Čau, doktor. Hi, mani Jürgen. Dobre. Jak rýchlo to ide? Strašne pomaly. Ľudia mokrú a ide tak snima. Aj to je rýchlo. Krásne niečo. Dobrý, pozdravujeme. Čo, fanúšik? Áno, dobre, toľko ľudí dnes nebolo. Dobrý, pozdravujeme. Ty tu vám aj písal. Áno, aj po tvári ste si mi povedomí. No, lebo ja sa neskrývam. Áno, áno. Jaj. To sú prehliadky, čo sa boja, že mi to odpalia, lebo... Odkiaľ ste prišli? Z Ďačova. Z Lodejova, všetci teraz sú. Vidíte. Tam sú dosalom. Humené, no. Ale ja myslím, že to treba brať nad hľadom. No, idem pozrieť, že čo, však sa ešte uvidím, budeme tam ide pobehávať. No. Počkaj, pardon, môžem to takto prejsť? Pardon. V stane bude ona, kontrola je v stane. Zdravý pán Dano, zbierate podpisy? Hej, len kolegyňa, kde je kolegyňa? Vo vnútri budeme, alebo mám aj tu. My sme piati, ešte donesem ostatní, hey, podpíšeme ma to potom. Ja tam bude niekde vo vnútri postavať. Dobre, len som pomaly strašne. A tu sú naši. Dobre, tam sú naši. Pardon. Toto zložme už, doktor. Pardon, aby ste vám neublížili. Hop, počkaj, musíme tady ďalto ísť. Pardon. Hej, tam, čakajte. Hej, tady ďalto idú, všetci idú. Dobrý. Zoberete nás? No. Ale budete vo vnútri, nie? Opozičných novinárov nepúšťajú. Však vy ste novinári, mali by ste ísť dopredu. Neviem, ale tak chceme dokumentovať, ak ľudia chodia bežne, viete? No, aby sme videli, že aký kontrolujú všetkých a čoho sa boja, hej. Ešte aj nás kontrolujú, že nás tu nehali odpovedať. Však, jak je to zorganizované? Mali to dať pod strechu. Presne. Hej. Deň otvorených dverí. No, to je to... Čakáte už. To je už druhý rok takto robia. Niekedy pekne púšťali dovnútra. Aj hodinu. Hodinu tu mokneme a mrzneme. Nám. No, tak toto chcem ukázať. Čiže vidíme zase, čo sa tu deje, hej. A to zase ten guspán. Zase kancelár Národnej rady guspán, jak to zorganizoval, hej. Pozrite sa, ľudia to stoja hodinu. To keby do múzea kontrolovali každého jedného, hej. Nepoviem, v Paríži, teroristické útoky, všetko. Čo tu robia? Takže pán guspán, pozrite sa, aký bordel ste tu znova. Hej, ľudia sú pohoršení z toho. Vás tam máte tie nepútia, čo? Prosím? Na vás majú zle, vás tam nepútia. Tak, alebo sa boja otázok, viete. No. Sa nikdy nevedia, čo sa ich opýtame. To je jedna z najhorších organizácií, čo vidím toto, fakt ako. No a toto bude sranda, lebo dneska tu môže prísť aj bývalý vrah, hej. Deň otvorených dverí, tu nemajú čo kontrolovať identitu, či je rizikový, nerizikový. No tak sa pozrieme, jak to guspán zariadil, hej. No. Kde to budeme vidieť? Na internete všetko, my máme najväčší kanál. Stačí, keď dáte počiatok a drogy a cez to nás najrýchlejšie nájdete, lebo my sme mali najväčšiu kauzu s počiatkom o drogách. Vizitky by bolo teba nosiť, kedy si pán Jurečka nosil vizitky občianskej televízia? No, musím nosiť, no. To mal iba teraz sa natlačiť. To mal nakopírované na obyčajnom čierno-bielom, takže jeho to nič nevyšlo. Rozdával to, tak všetci mali vizitku, že občianska televízia. Tu máme dneska všetkých 150, som zvedavý, koľky to budú, koľky ich napočítame. Aspoň stovka by mala byť. No. Tak to je krásne niečo. Voláte všetkých? Nie sú nezávislí. Nezávislí neexistujú. A toto je sranda, no. Nie, že do parlamentu môžeš sa dostať iba cez kandidátku strany. Ale keď vystúpiš potom, tak sa staneš nezávislý, no, hej? No. Jaké to je rovnosť? Prečo nemôžeš kandidovať ako nezávislý? Napríklad neni sa vtedy. Alebo aj Bebla. No, takže
Sedíme tu už niekoľko minút, aj to iba vďaka tomu, že sme prešli celú túto radu. A pozrieme si, pozrite sa, títo ľudia tu, od koľko to už hodinu skoro ste, nie? Koľko ste tu už? Viac? Viac? Dve hodiny. Pozrite sa, jeden, tak si stopneme, koľko, jak rýchlo skontroluje jedného. To na letisko, keď pôjdete do Viedne a takto všetky letadla by ušli zatiaľ, kým viac kontrolovali, hej? Tak to je 300 ľudí, alebo koľko tu stojí iba? Aha. Všetky letadla by ušli z letiska za ten čas. Takže Národnej rade nevedia. Však pošle poradcu na letisko, jak odkontrolovať ľudí čo najrýchlejšie, nie? A nie tu postavím dva stany, ale 3-4 stany, 5 stanov, hej? A keď vidím, že je dôchodca, tak ho dám bokom, už vopred vyčlením, že vidím, že to nie je nejaký terorista. A tí, čo majú tášky, tých dám bokom na hĺbšiu prehliadku, nie? Mohli spraviť jeden obrovský stan a rovno, aby na nás nepršal, vieš, no. A vylepšujeme. Takže toto na dáži sa stále čaká. Dneska od rana počúvam, že je tu nejaké cvičenie proti teroristom, že tu budú helikoptery lietať a všetko. Tak ľudia mohli pustiť každého, a keby niekto niečo spravil, tak aspoň by mali reálny výcvik, nie? Čo? Naše kamerky sa močia. Ale tak oni kontrolujú všetko, počúvaj, počkaj, ja to idem na to. Pracujte, na toto všetko natočím. Čiže ruka vyštíva. Čiže drogy nekontrolujú, ne? Potekané. Všetko veci, čo máte pri sebe vybrať, rozopnú mikinu. Tam bude iná kontrola. A vy čo? Tento čo drží v ruke? Čo držíte? Dážik? Prečo? Dážik. Áno. Nevadím na nejakú ihlu, že jak pichnete nejakého diktátora. Nemôžeme s dážnikom? Nie, alebo dážnik je správne. Nie, môžeš. On drží dážnik, keď vyšiel vonku náhodou. Keď zatýkaj nagoril... Predstav, jak zatýka s dážnikom v ruke. Keď zatýkaj špendlík, keď mali trikoloru, tak to bola chladná zbraň, ten špendlík, a za to im dali ešte pokutu. Chladná zbraň. Takže takto, milióny na hlúposti majú, všelijaké softvery. Guzman si stavia dom za 3 milióny eur, ale by to potiahli jednu plachtu, aspoň 50 metrovú, aby už v záverečný rad, táto není peniazy. Dažníky podľa čoho potom ukladáte? Či to bol váš dažník? Dobre, sme. Dobre, páne, pomôžte veci na stole. Takisto dáš, dajte si kúžovi. Normálne. Všetky veci pri sebe vôbec, všetko vyložíte. To celé rozoberá. Uh-huh. Pani má takú malú kľúčenku, jak baterku. A celé to rozoberá, či tam nie je náboj náhodou. Vieš, že jedno vystrelová zbraň. Musia. Neuveriteľné. Tak potom to tu vidíš, kde nie. Tu keď prídeš, veď parlament úchlosti školu, chceš bez ochrany. Prečo by to robili dneska, nie? No, a takých tu púšťajú. Mňa to nepúšťajú, ale raz sa jeden išiel upáliť do parlamentu. Ja som musel nahlásiť na polícii, bo som vedel, že to je nejaký trik. Zvrátil na psychiatriu potom. A nikto sa nepoďakoval, hej?
Takže teraz ten, čo sa chcem upájať. A kolegyke ju dajte. Položte tieto veci na stôl, čo máte v ruke. Vo vreckách máte nejaké veci pri sebe. Prejdite sa za mňou. Každú kľúčenku, všetky kľúčenky, kľúčenky si skontrolujte, na boje poď berať. Každé kľúčenky kontrolujú, to som ešte nevidel. No ale ja tu mám aj, ale ja tu mám zbraní. Kde pani prejdete, dáte? Ja tu musím... Preukazy sú vyložené, či sa preukazujete? Máte vyložené všetko? Môžeš pána s kamerou. Zvrenci, máte vyložené. Dobrý. Dobre, páne, počkajte chvíľočku. Pani, poďte prejdite. Áno, ďakujem. Pozerajte sa na mňa. Keď vám poviem, tak prejdite. Máte na chemikálie toto? Ne? Na čo to je? Na radiáciu. Máme to aj na radiáciu veci. Kontrol na radiáciu. Ja som to raz mal na súdnej rade, takéto niečo, ale ty máte taký veľký. To je bomba. Takže na radiáciu. Môžem? Počkaj. Takže máme tu. Lavu daj, sem len dobre. Lavu môžem. Prosím, ja sa. Aby niečo nespadlo. Už nemáte nič vo vrecká? Nič. Ani pera? Nič. Čo toto? Počkajte na kolegu, kolega sa vás vydal. Preto tu vydrža hodinu moknúť, už vydrží. Všetko na stôl, dobre? Naozaj úplne všetko. Dážnik. Rýchlovka. Všetkých skúseností. Do toho dáte tašku, kde dávame? Tam do toho? Na stôl, ktoré vaše všetko dávate na stôl. Poďme, nikto nedržiavame. Tablet, klavesnica. Poprosím zapnúť. Čo zapnúť? Všetko mám vyložiť. Jasné. Vy nemusíte vykladať všetko. Poďme postupne, dobré kábliky. Dobre, počkajte si ukrajčku. No, ten občanský preukaz zatiaľ. Áno, to mám, dám. Vypisuješ ty? Vypisuješ to? Tuto pán. Poďte, všetci. Všetky zbrane, hej? Všetko je komplet, už toto, čo som vyložil. Dobre, ale do hlavy nikomu nepozriete. Tu už je prázdne a... Čítanie myšlenok ešte nemáte. Ešte nie. Na tom sa pracuje. Áno. Takže ja už je kontrolovať, keby čítali myšlenky, to by nemuseli toto už. Ale také prosteby. Toto funguje? Áno. My sme to mali hneď ukladať ďalej a už ďalší by mohli chodiť, viete, nemuseli čakať by. To musíme Guspanovi, tomu korupčníkovi vysvetliť dneska. Dobre. Dobrý, pozdravujem, jak sa máte? Super. Pyrotechnika skontrolovaná všetko. Aj tento meter to majú na radiáciu dneska. Ale však vy chodíte vždy s ochránkou, vlastne s ochranou, ne? A dneska... Poznáte. No? A dneska takto? Tak. Jaj, počasie. Ale to bude. Už bude tak ďahám. No. Dobre. Majte sa. A kolegyňa je tam, blondína. Ešte sluchátka mám, toto mám. No a máme tu aj naše dve kolegyne, pozrite tam. Poďte na 3 minútky, stopneme, dáme to svetlo. Dobrý deň. Chcel som vám povedať dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dlho trvalo, hrozne aj neprejdete. Máme tu kolegyňu, jednu blondínu a druhú blondínu. Čo tu boli vtedy s počiatkom. Thank you.
Nie, najprv si robím stand-up. Šoferuje toto autíčko? Šoferuje ho nikto. Nikto. Kolega skúša vzadu, čo? Nemá tam nejakú asistentku? Nemá tam nejakú asistentku? Nemáte tam nejakú asistentku, čo? Nie. Dobre, pani Trošková zostala doma. A ostatné. Lebo aj Saska má asistentky také, čo chodia. Saska je ešte horšia, jak Smer, ako v tých veciach, čo sa týka bab a tak ďalej. Čo využívajú na všelijaké služby. Vy ste museli dosť veľa vecí už vidieť v živote. Ja viem, ale pri práci ste museli vidieť už dosť veľa vecí v živote. Dobre. Dobre. Doktor. Takže, pozri. Toto je nástroj novozrodenia Československej socialistickej... Nás kontrolujú na stupe, hodinu tam čakáme v daždi a tu si to môžeme zobrať bez kontroly. Ja, majú to priviazané. Prečo? Zoberieme a streľáme, nie? No, zobrať si to bez kontroly. Na boje máte muníciu. Ktorá je najlepšia? Ktorú by si bral ty? Na zblízka by som bral túto opaku. Toto, nie? Pum, pum. Je samopal. Ktorý si samopal? Ne dotýkaj sa, budú kričať. Á, oni to majú drotikom, vidíš? Áno, to majú. To je zabezpečené. Inak by ste išlo preč. Už by to bolo preč. Krásne niečo. Ideme najprv pozrieť a potom sa pre to vrátime. Dobre. Dobre, super. Že toto je tvoje další mi dali. Áno, áno. Už môžeme brať toto, alebo ešte zaťať? Nie. Ja som myslel, že môžem. Merci, Martinko. Ideme do zúrivého útoku. Áno. Ale na poslancov. Slovne. Na poslancov a slovne. Poď sa pozrieť. Ešte sme neprekročili bránu, ešte nie je isté, či ideme. No. Dobre, poď ďalej. Vidia bielé kravaty, ja neviem. Ja tiež neviem bielé kravaty. Máte sprievodcu? Ďaká. Máme tu sprievodcu. Ale rád vás vidím a chcem vás pozdraviť. Ja som bol rád, že sa tá problematika pohla a verím, že sa vyrieši. Áno, aký je tam problém ešte? Dobrý deň, pán poslanec. Povedz mi, čo je ťažšie? Vyzbierať podpisy od občanov na kandidatúru na prezidenta alebo osloviť slušného poslanca, ktorý mu dá návrh na kandidatúru na prezidenta? No ja s vašimi názormi nesúhlasím a určite nechcem, aby ste kandidovali. Dobre. Nie, nepodpíšem. Ja nesúhlasím s tým, aby ste sa stali prezidentom. Aj, nestane za vašim podpisom prezident. Tak potom treba poctivo cestou pýtať od ľudí tie podpisy. Však poctivo pýtam, a vy ste kto? Vy ste človek. Vy ste reprezentatívna zlovka obyčajných ľudí, ktorí nám dali vo voľbách hlas. Áno. Keď sa opýtate tých 9600 ľudí, ktorí mňa volili, ano. A ja som tu z ich vôle, ano. Tak tí nebudú súhlasiť. Povedia, Daňa, odpásť, rovno do basy, obesiť. Nemyslím si, že toto by povedali. No pretože tak asi sme tak na nejakú rovnakú hodnú naladí. Dobre, moja otázka je, volia, ako zisťujete vôľu vašich voličov? Asi sme na jednej vlne, sme v kontakte. Jak? Jak Vezenská, telepaticky, ne? Dáte si korváčik? Dáte si korváčik? Nech sa páči, môžem sa vrať. Prosím, čo podpis? Nikoho iného? Tak toto si zoberte, podvod na občanoch. Strana, ktorá sa tu nedostala z vašich príspevkov, hej?
sú financované strany, ktoré sa do parlamentu v živote nedostali. Vy sa dnes naprezentáte. No jasné, ale čak, ľudia ma budú voliť. A vy by ste mi dali jeden z 15 budete, čo dá šancu. Obyčajnému človeku. Ja som normálny, zodpovedný človek a pretože ma tam rád. Ja som povedal, my poslanecké podpisy nedáme vôbec nikomu. Definitívne nie? A iba prečo? Iba preto, že ma nepoznáte? Dobre, alebo... Áno, presne tak. Áno. Ja vás poznám len z médií a to není veľmi dobrý obraz. My sme sa na klube dohodli. Na klube sa dohodli. Čiže budeme podporovať len tí, ktorí si sami vyzbierajú dostatok podpisov. Na kandidáta na prezidenta, lebo vy ma nevolíte. Vy mi iba umožníte... Zúčastní sa bolie. Chceme cítiť podporu od občanov, takže preto sme... No dobre, a ja chcem cítiť podporu od poslancov. Ja chcem cítiť od poslancov, lebo ja mám podporu od občanov, ale nemám podporu od poslancov. Každý na mňa kašle. Roky tu chodím, už ani nemôžem chodiť. Tak ukáže sa hrdinka a podpíšete návrh Martina Daňa. Ja nemám rovnaké podmienky ako Bugár, hej? Vy ako strana vynaložíte určité náklady na to, že pozberáte mu tie podpisy. Máte tu, ja nemám takúto miestnosť. Ja nemám peniaze, jak vy z volebných výsledkov, hej? Čiže ja nemôžem teraz si dovoliť brigádnikov platiť. Ja si myslím, že treba niečo aj mať za sebou. No však práve preto som tu. Poďme sa zoznámiť. A ja vám poviem svoju históriu. Idete za mnou sa zoznámiť? Máme tu viete veľa ľudí, tak ako možno, že keď inokedy, len teraz... Ja vás pozriem na večeru, lebo tu ide ukázať záujem poslanca o občana. Nemôžete písať niekým a povedať, daj mi podpis. Áno. Keď vás prvýkrát v živote vidím, hej? Viem, ale si obyčajní ľudia a dajte šancu obyčajnému chudobnému Daňovi. Jakú snahu vy naložíte, aby ste obyčajného občana Martina Daňa spoznali? Žiadne. No, takže končíme tuto v parlamente. Kontrola času. Je 16:24. Strávili sme tu od rana približne 9:30 sme tu boli. Ďakujeme ľuďom, ktorí nás pustili vopred, aby sme nakrútili, aké útrapy sú tu, kým sa tu dostali. Poďakujeme tu policajtom, že nás... Poďakovanie policii Slovenskej republiky, že nás chránila pred nebezpečnými poslancami a útočníkmi zvonku. Hej, že sme to prežili a môžeme odísť, nie? Áno. Takže pozdravte pani Sakovú a ďakujeme za ochranu, tak? Pani Saková, ďaká. Idem ku vám, nasadneme, ideme? Veliteľ povedal, že odchod. Že mám ku vám sadnúť a ideme na... Dobre, srandy si robím. Dobre, povedzte nám takže tak. Armáda Slovenskej republiky, takže tak. Také slovné spomenie a povedzte nám pre reláciu. Nič nemôžem. Á, nemôžete nič. Ale ak bude revolúcia, potom vás povoláme na pomoc. Lebo vojenský prevrat je ten najlepší prevrat. Nemusíme zaňať zbranie, od vás si zoberieme. Krásne, pozri, takýto tank. Kto mi urobí fotku? A vy čo budete robiť? Ja sa budem starať o problémy tohto národa. Ako? No každým dňom, tak teraz to dokazujem, len nemôžem zo svojej pozície veľa robiť, lebo ma všade obmedzujú. A ak príjem prezident, to zmetieme všetko, ochranka príde, rozhažeme všetkých a uvidíte, aké poriadky tu budú. Keď boli prezident, brali by ste pálky a pálili by ste? Ja by som robil také veci, čo sa vám nesníva. Hej? Ale konečne by to bol poriadok. Konečne by to bol poriadok.